Teraz vyberieme diváka, ktorý dostane model traktora a voľnú vstupenku na školenie o kravách. Dianka, čo bolo podmienkou zaradenia do súdka farmárskej revy? Podmienkou bolo napísať nám správnu odpoveď na otázku, aký je slovenský rekord v množstve nadojeného mlieka na jednu dojnicu za deň. Aké je to správne číslo? To číslo je 118,6 litra. Takže poprosím ťa, vyber jedného z divákov, ktorý dostane odmenu. Výhercom sa stáva pani Sabina Hudáková z Kojšova. Gratulujeme a odmenu doručíme.